Čaute, som opäť v Baveri a ukážeme si, čo nás dnes čaká. Pozrieme sa na cenu brankárskej výstroje pre žiacké kategórie a amatérskych brankárov. Takže základný model termoprádla od Baveru, gate a vršok. Ďalej máme ponožky, základný model, dva varianty ponožiek, načlenok a podkolená. Ďalej máme suspenzor Baver Elite. Po suspenzori následujú gate, tiež GSX. Na kolená prídu chrániče Baver GSX. Ďalej tu máme korčule, model GSX. Po korčuliach následujú betóny, tiež GSX rada. Následuje nákrčník, model Baver Pro. Po nákrčníku následuje vesta GSX. Ďalej tu máme lapačka, vyrážačka GSX. Ďalej máme hokejku GSX. A na záver brankárska prilba Baver 930. Celkovo nás vyšla brankárska výstroj toľkoto pre jednotlivé vekové kategórie. Ale keď chcete ušetriť pri kúpe brankárskej výstroji, využite vernostný program od Baveru, kde viete získať až 15% zľavu na nákup.